priestoroch Hornošarického osvetového strediska komunitná nadácia Bardejov už po 18. krát vyhlásila výsledky programu Čistý Bardejov. V ňom spoznávame najkrajšie priestranstvá rodinných domov, bytoviek a organizácií. Program je charakteristický tým, že občania môžu požiadať komunitnú nadáciu o grant do sumy 600 eur na skrášlenie okolia pred svojím bytovým domom alebo na zveľadenie verejného priestoru. V kategórii rodinné domy si tento rok prvenstvo odniesla rodina Sulínová z Grónera, rodina Fabiánová z Dlhej Lúky a rodina Romanová z Mikulovskej ulice. Medzi bytovými domami sa z prvenstva tešili obyvatelia bytového domu na Mojzesovej ulici číslo 8. Druhé miesto patrilo obyvateľom z ulice Ludvíka Svobodu 21 a tretie miesto Bardejovčanom z ulice Andreja Svianteka 9. Medzi organizáciami prvé miesto získala firma Maxins na Kúpeľnej ulici, druhé firma Topasport na Slovenskej ulici a tretie miesto obsadili Salesiáni Don Boska z námestia Svätej rodiny na Vimbargu. Nad stavbou programu je reštrikčná súťaž zameraná na vyhľadávanie tzv. Hyzdičov mesta. Najväčší hyzdič dostáva putovnú cenu Bodliak mesta. Za rok 2022 toto ocenenie získal na základe online hlasovania objekt pohostinstva Garžol na Štekelovej ulici. Druhé miesto patrí dopravným komunikáciám v areáli bývalého JASu.